Korunná čakra Sahasrára je 7. a najvyššou čakrou v našom energetickom systéme. Je sídlom našej vyššej múdrosti, intuície a vnútorného vedenia. Nachádza sa na temene hlavy a spája nás s duchovným svetom a kozmickou energiou. Sahasrára je zobrazovaná ako 1000-lupienkový lotos, symbol úplnosti, prebudenia a duchovného rozkvetu. Predstavuje vstupnú bránu k univerzálnej energii a hlbokému poznaniu, ktoré presahuje slová aj myšlienky. Farba korunnej čakry je vnímaná rôzne. Niektoré tradície hovoria o žiarivo bielom svetle, v ktorom sa spájajú všetky farby a úrovne vedomia. Iné ju opisujú ako jemnú fialovú, farbu duchovna, transformácie a vyššieho poznania. Obe tieto podoby sú správne. Dôležité je vnímať tú, ktorá je vám v tejto chvíli prirodzene blízka. Keď korunná čakra prijíma energiu voľne, prináša vnútorný pokoj a dôveru, umožňuje cítiť, že sme súčasťou väčšieho celku, prepojený so sebou, s ostatnými, aj so životom samotným a prináša hlboký mier, ticho a jasnejšie vnímanie vlastného životného smeru. Ak je toto centrum oslabené, môžeme sa cítiť stratení vo vlastných myšlienkach, odpojený od seba aj sveta, alebo prežívať pocit prázdnoty či izolácie. V tejto meditácii vás pozývam otvoriť a vyvážiť vaše korunné centrum a spojiť sa s energiou, ktorá presahuje bežné vnímanie, pričom budeme používať afirmácie na jeho podporu a zosilnenie. Nájdite si polohu, v ktorej sa cítite pohodlne. Zatvorte oči a ponorte sa do pokoja a ticha tejto chvíle. Ak si počas meditácie všimnete, že vám myšlienky blúdia, buďte k sebe láskaví, dovoľte im prísť, ale nerozvíjajte ich. Jednoducho sa vráťte k svojmu dýchu a k môjmu hlasu. Teraz sa sústreďte na svoje dýchanie. Dýchajte pokojne a pomaly a všímajte si, ako vzduch prichádza a odchádza, ako sa vaše telo s nádychom jemne otvára a s výdychom uvoľňuje. Zostaňte chvíľu pri svojom dýchu a vnímajte, ako vaše telo aj myseľ pomaly upadajú do hlbšej a hlbšej relaxácie.
S ďalším nádychom presuňte pozornosť ku koreňu svojho bytia, k spodnej časti chrbtice. Predstavte si tam malú guľu červeného svetla. S každým nádychom do nej vdychujete červenú energiu stability a bezpečia. S výdychom sa telo ešte viac uvoľňuje a zakoreňuje. Posuňte pozornosť o niekoľko centimetrov vyššie do oblasti pod pupkom. Nachádza sa tu vaše tvorivé centrum, žiariace jemným, oranžovým svetlom. S nádychom nechajte toto oranžové svetlo zosilnieť. S výdychom uvoľnite napätie v panve a v podbrušku. S ďalším dýchom sa presuňte nad pupok do oblasti solar plexus. Rozsvieti sa tu teplé, žlté svetlo. Nádychom do seba prijímate energiu sily, dôvery a vnútornej rovnováhy. S výdychom nechávate odísť všetko, čo už nepotrebujete. Presuňte pozornosť do stredu hrudníka. Zelené svetlo srdca sa jemne otáča. S nádychom vdychujete láskavosť, pokoj a prijatie. S výdychom sa srdce uvoľňuje a rozširuje. V oblasti hrdla sa rozžiari nebeský modré svetlo. S každým nádychom vdychujete pravdu a jasnosť. S výdychom sa uvoľňuje krk, ramená aj hlas. Teraz presuňte pozornosť medzi obočie. Indigové svetlo tu jemne pulzuje. Nádychom sa prepájate so svojou vnútornou múdrosťou. Výdychom sa myseľ upokojuje a vyjasňuje.
Pokračujte v pokojnom dýchaní a vnímajte, ako sa svetlá prvých 6 čakier spájajú. Postupne vytvárajú jasné, čisté, biele svetlo, ktoré obklopuje celé vaše telo. S každým dýchom vás uzdravuje, vyrovnáva a harmonizuje. Toto biele svetlo sa teraz presúva k temenu hlavy a niekoľko centimetrov nad ňu. Mení sa na hlbokú fialovú alebo žiarivo bielu farbu. Farbu, ktorá je pre vás v tejto chvíli prirodzená. S nádychom vdychujete túto energiu do korunnej čakry. S výdychom sa celé telo ešte viac uvoľňuje. Korunné centrum sa rozžiaruje a otáča, aktivujúc vaše spojenie s vesmírom, so životom a s vašou božskou podstatou. Toto spojenie sa rozširuje. Cítite pokoj a láskavé prepojenie so sebou aj so všetkým okolo vás. Dovoľte tomuto svetlu, aby sa rozlialo okolo hlavy, hrudníka, brucha, nôh, a postupne zaplnilo celý priestor okolo vás živou energiou. Dýchajte pokojne a vnímajte svetlo nad temenom hlavy, ako jemne pulzuje a ako vás obklopuje. Každý nádych prináša múdrosť, spojenie, jednotu a lásku. Korunná čakra je otvorená prijímaniu. V tomto stave pokoja a spojenia dovoľte, aby sa slová stali vibráciou, ktorá podporí toto centrum vedomia.
Nasledujúce afirmácie môžete vnímať len ako tichý hlas v sebe, alebo ich môžete opakovať v mysli. S každým nádychom ich príjmite a s výdychom ich nechajte usadiť sa hlboko vo vás. Moja korunná čakra je otvorená a v dokonalej rovnováhe. Moja korunná čakra je otvorená a v dokonalej rovnováhe. Som v bezpečí v náručí vesmíru. Som v bezpečí v náručí vesmíru. Som duchovná bytosť v ľudskom tele. Som duchovná bytosť v ľudskom tele. Som jedno so všetkým, čo je. Som jedno so všetkým, čo je. Som rozšírením vesmíru a vesmír je ku mne láskavý a milujúci. Som rozšírením vesmíru a vesmír je ku mne láskavý a milujúci. V mojom vnútri prúdi čisté biele svetlo, ktoré harmonizuje moje telo, myseľ aj dušu. V mojom vnútri prúdi čisté, biele svetlo, ktoré harmonizuje moje telo, myseľ aj dušu. Cítim silné, duchovné spojenie so svojím vyšším ja. Cítim silné, duchovné spojenie so svojím vyšším ja. Dôverujem svojej intuícii a počúvam múdrosť vesmíru. Dôverujem svojej intuícii a počúvam múdrosť vesmíru. Otvorene prijímam duchovné vedenie vyššej sily. Otvorene prijímam duchovné vedenie vyššej sily. Som v súlade s poslaním a pravdou svojej duše. Som v súlade s poslaním a pravdou svojej duše. Dôverujem životu a jeho dokonalému načasovaniu. Dôverujem životu a jeho dokonalému načasovaniu. Odovzdávam sa sile vesmíru. Odovzdávam sa sile vesmíru.
Som svetlo, som pokoj, som láska. Som svetlo, som pokoj, som láska. Teraz zostaňte chvíľku v tichu a vnímajte, ako sa tieto slová pomaly usádzajú vo vašom vnútri. Možno sa objaví pokoj, teplo alebo svetlo, a ak sa neobjaví nič, aj to je úplne v poriadku. Všetko sa deje presne tak, ako má. Vaše telo a energia sú zahalené pokojom a svetlom, ktoré vás ochraňuje. S týmto pocitom začnite pomaly privádzať svoju pozornosť späť k svojmu telu. Vnímajte jeho kontakt s podložkou, stoličkou alebo vankúšom. Pohýbte prstami na rukách a nohách. Keď budete pripravení, pomaly otvorte oči a dovoľte, aby vás pokoj, svetlo a vnútorné spojenie, ktoré ste práve cítili, sprevádzali počas celého dňa.